prachu Líza Wendy, malé blšie plemená, čo prahnú po krvavom brandy, hociakého DNA. Tam v dolných ženských partiách je veľkej slasti región, tam pristáli o 2 ráno letecký par avión. Pozri tú krásu Wendy, na punkové víkendy, tu sa utáboríme, už som smetná, napíme sa, chutí to ozaj zvláštne, tuším som plná vášne, hovorí jedna druhej blízko tajomného plesa. Nový ženský gól, Líza ťahne prériou a malá Wendy za ňou. Nový ženský gól, Líza ťahne prériou a malá Wendy za ňou. 3 hodiny ráno, Wendy vraví, strašne zle mi je. Dúfam, že to rýchlo prejde, tento stav ma zabije. Možno je to z toho chlastu, ľudia, to mi nerobte. Byť tak aspoň dákou krysov v tom budúcom živote. Čo? Takže ja mám byť krysa? Prosím